Majstri, čaute. Pozdravujem vás z ďalšieho videjka. Dnešného krátkeho videjka, v ktorom si ukážeme hydroizoláciu, ktorú som sa rozhodol už nakúpiť. V podstate na celý dom, takže vám ukážem, pre ktorú som sa rozhodol. Takže ako to býva zvykom, tak pôvodnú hydroizoláciu, ktorú som chcel nakúpiť, ktorú mám aj v projekte, pre ktorú som sa nakoniec aj rozhodol, nemali k dispozícii, nebola skladom, trebalo za ňou čakať. Takže nakoniec som zobral niečo iné s rovnakými parametrami, ale od iného výrobcu. Bol som sa nakoniec pre výrobcu Parabit, kde som zobral vlastne dva druhy tej hydroizolácie. Jeden je model Sklodek a druhý model som zobral Aspu, ale rozhodol som sa nakoniec zobrať pod podrezávané morivo, pod to nosné hlavné morivo, trošku lepšiu hydroizoláciu. Konkrétne táto Sklodek je modifikovaný hydroizolačný pás, je to hrúbka 35, sú tieto v podstate najtenší model, sú 40, 50, ale pri podrezávaní vám vzniká tam nie príliš veľká škára, takže treba myslieť na to, že sa to prepája zhruba cez 10 cm, takže vám potom to vytvára veľký zub, ktorý môže byť problém pre tlačitou tenkou šparou pod morivo. Takže zobral som tento Sklodek hlavne na podrezávané morivo. Je to, ako som spomínal, modifikovaný hydroizolačný pás. Skladá sa z 5 vrstiev, to znamená, že tá vrchná strana je minerálny posyp, potom je modifikovaný asfaltový pás, v strede je sklenená výstuž, zosilnená ešte chloralmitátovou sieťkou, za ňou nasleduje znovu modifikovaný pás asfaltový a na konci je klasická separačná fólia, polietylenová fólia. Takže toto budem používať pod podrezávané morivo. Do interiéru som sa rozhodol už pre klasiku. Klasická IPA, je to tiež od Parabit. Hrúbka je tiež 35, ale už je to dostupnejšie. Tá metráž je 10 m štvorcových. Na tej kvalitnejšie je metráž 7,5 m štvorcového balení. Takže do interiéru si myslím, že bohate bude postačovať táto klasická hydroizolácia, ktorá nemá protiradonovú ochranu. Táto má čiastočnú protiradonovú ochranu, tie 40-ky hrubšie majú 100% protiradonovú ochranu. Najprv som chcel nakúpiť iba na to podrezávané morivo, možno sa mi podarí počas dovolenky medzi Silvestrom a Vianocami začať podrezávať, ale zobral som nakoniec celú, na celý dom, aby tá cena bola lepšia, zaujímavejšia cena, takže mám ju už doma. Určite o tom každý vie, že hydroizolácia sa ukladá jedine na takto, vo zvislej polohe. Treba na to dávať pozor, síce teraz v zimnom období možno to až taký problém nie je, lebo je chladno, ale v lete sa môže stať, že jednotlivé tie vrstvy, hlavne pri tých tenčích 30-kách, sa môže stať, že sa vám tie jednotlivé vrstvy zlepia a potom vám to dosť znepríjemní aj prácu, aj vám to môže znehodnotiť samotnú hydroizoláciu. Táto hydroizolácia Sklodek sa dá napájať dvoma spôsobmi, je to buď kotvením alebo natahovaním. Ja to budem samozrejme robiť klasickým spôsobom s plynovým horákom, natahovaním, budem to prekladať aspoň tých 10 cm, možno 15, počítal som samozrejme do plusu aj celkovo pri tom vypočte, ktorý som robil, aby som vedel zhruba koľko je mám nakúpiť. Treba počítať minimálne s tým 10 cm presahom, 10 až 15 cm presahom. Pod samotnú izoláciu by som chcel ešte použiť, ale to som teraz nebral, nekupoval som to, samotný penetračný natier, kde vlastne tá hydroizolácia lepšie chytá. Celkovo tieto hydroizolácie už pri dnešných stavbách, hlavne pri novom stavbách by som povedal, že už je to základ alebo samozrejmosť, no ale v minulosti sa na to až tak nedbalo, takže my musíme takto improvizovať a dodatočne to tam doplňať. Tento sklod je kvalitnejší, sa používa hlavne na hydroizolácie zemných stavieb, môže slúžiť ako jeho hydroizolácia proti tlakovej vode, využíva sa to aj na izoláciu striech. Takže je kvalitnejšia, bola v podstate takmer ešte raz taká drahá ako tá klasická, no a tá obyčajná je dostupnejšia, cena je viac než dobrá. Tak chlapi, to by bolo z dnešného videjka všetko, také krátke videjko, ak by niekoho ešte niečo zaujímalo, kľudne mi to napíšte do komentáru. Čo sa týka cien, ceny boli viac než zaujímavé, bol som od dodavateľa nejaké ceny dohodnúť, kde som sa dohodol, že by som zobral od nich v podstate takmer celý dom, takže ceny sú viac než zaujímavé. No a ja sa z tohto videjka s vami lúčim. Dúfam, že ešte jedno videjko stihnem publikovať do Vianoc. Takže pozdravujem vás, majte sa a čaute.